Ja som začal v Mexiku, v Dolnej Kalifornii pracovať ako kapitán a moja frérka žila v Guatemale. Keď som pracoval, robil som ako freelance, mesiac som robil, potom som mal mesiac aj dva voľno. Tak som lietal vždy do Guatemaly. Ale priznám sa, unavilo ma to, strašné peniaze som míňal. Moja frérka tiež chcela ísť do Mexika, tak som ju zobral a žili sme tunak v La Paz. Nádherné miesto. Veľmi zaujímavé bolo, aký to bol pre ňu rozdiel, pretože Guatemala, a budem o tom niekedy rozprávať viac, nie je bohoviak bezpečné miesto. Nádherné, krásna príroda, dobrí ľudia, ale nie je to sranda. A keď sme prišli do La Paz, tak prvé 2 týždne sa stále obzerala sa, vieš, kto nás prepadne. Predstav si, po pár týždňoch sama už chodila po meste v noci po tmavých uličkách. Toto miesto, po tom, že som žil v 40 krajinách, môžem povedať, je jedno z najbezpečnejších, aké som kedy videl. Chodia sem žiť bohatí Kaňaďania a zo Spojených štátov tiež. A to je to, čo najviac si pochvaľujú, ten kľud a pokoj. Treba prísť pozrieť. Majte sa, čauko.